Boži, ty by si tak na takom bicykle vedela vyklackať niekoho, nie? Poubedať normálne. Určite, inak každý si myslí, že bicykel nevie cúvať. Je to blbosť, lebo ukážem vám, že áno. Je to úplne ľahký trik. Z kopca to viem aj ja, vieš. Dokonca aj do kopca to viem urobiť. Ako mi mám bicykli. Ja by som si aj počal tam ten bicykel, môžem? Majiteľ toho bicykla? Takže ja ti podržím tento sedačkový. Áno. Počujem, že ja sa tu cítim jak na Harlejke, vieš? To je ináč, či si taký frajer. Vy ste vlastne cyklistickí harlejisti toto, hej? Skúsi tam sadnúť počas jazdy. Tak to koleso ti potom tak obrovsky trtolo, že budeš mať pocit, že tam máš nožík. Aspoň sa mi, konečne by som sa zbavil egrešov. Dobre, starý, čo ďalej? Dáme si teraz taký malý skok do výšky. Potom budem potrebovať dvoch ľudí, skôr dve baby, ktoré by mi potom mohli podržať. No baby, ktoré sú ochotné Mišovi podržať, potom prídu sem? Potrebujem podržať niečo iné, ako si myslíš ty. Ale dáme si teraz taký malý úvodný skok do výšky a ukážem, ako sa vlastne svetlo tým bicyklom. Pozor, nie moc vysoko, lebo stane nižší, vieš. Dobre, takže teraz ideš preskakovať lavičku? Takúto výšku skáču asi 12-roční chalani, aj mladší na pretekoch. Je to v rámci nejakej prípravy pred pretekom celkovom. A táto lavička, kto by to skúsil dať nohou? Na pešo, takto. To bude skúsiť. Poďte niekto. Niekto, poďte. Nejaký človek. Priateľa, tak toto chcem vidieť v Las Vegas, sa mi povedal náš kamarát Jaroslavik. Presne tak, zabavný premyslený rázľavý kaškatrina. Tak ideš ty. Tak poď. S nožmou a iba z jednej nohy. Z jednej nohy si chyť jednu nohu. OK, tak ty z jednej nohy a ja z jedného kolesa. Vieš, vás chcem vás pýtať, koľko predtým pil? Než išlo skákať? Poďte, nech sa lepšie skáče! Toto chce veľký potlesk, Pekne! No? Ideš to dotrúknuť! Vieš čo? Ty si ani na zem. Ale bokom! Ne, ale počkajte, IRS-ka už odišla, chalani, tak akože neriskujte to. On si láhne na zem, ale bokom, hej? Ale bokom, ne? Ja si dáme takú malú kamasu. Ja to volám kamasutra, lebo teraz budeš dávať všelijaké polovy veľmi.
Dve. Potom môžeš, poď. Suspenzor treba, dobre. Dobre, na teraz. Ďalší pán na holenie, ďalší dobrovoľník. Dvaja vedľa seba? Tak si lahnite vedľa seba, chlapi. Na seba, hej? Bajkeri, oni sa tak všeobecne ľúbia, vieš? Toto je okej, otáte tak, toto je okej, Otáte tak. Áno. Ja sa iba posuním. Poď, ideme zatiaľ na cigánsku pečienku. Dobre, chlapi, dostaňte. Vydrž. Aspoň sa zoznámte. My sa veľmi dobre poznáme. Dobre, tak tomu rozumiem. Výborne, takže ideme na to. Toto má asi takých 60 cm do výšky. Áno, pekne. Teraz dvaja vedľa seba. Na šírku. Ešte jeden. Vyšlo to. Trúfaš to, dáš to? Osobný rekord na 4, musíme zgrať 5. Dobre, Ireska už odišla. Trošku sa toho bojím, ale však skúsme. Nebojte sa! Myslím, že však ťa ste si úplne odšukali, takže dneska môžete úplne skajnúť, hej? Odozdávam slovo moderátorovi. Odozdávam mikrofón. Dobre, poď. Ireska odišla, snad to zvládneme. Chalani, keby niečo odovzdáme rodinám pozdraví. Prípadne vaše pozostatky, čo zostanú na zemi. Make some noise! Pekne. Však toho si mám nechať, však on už zaspal. A ideme teraz čo skúšiť? Dáme teda takú malú kamasutru pre pokročilých. Budeme dávať všelijaké polohy. A dneska sa budeš asi aj pocikávať v noci. Potom vidím, dúfam, že nie. Môže nám ukázať také, čo viem, porcovanie ľudského tela bicyklom? To nejde, čo? Dá sa? Tak ukáž! Zostaň, nikam nechoď. Teraz ožiješ také malé otáčanie na tebou. To budeš mať pocit, ako keby sa na tebou otáčal Samikaru. Samikaru, to je taký veľký autobus. Potrebuje Mike.
Keby si nahodil koleso, prosím ťa, povedz niečo. Počujem, to bolo úmysel, alebo to ti omylom vypadlo? Úmysel. Lebo keby bolo omylom, tak potom sa bojím, čo vyjde za chvíľku omylom, vieš? Dobre, počúvaj ma, už si mal takýto zážitok? Áno. A ktorú už pravidelne? Skate Ako? Devinskej. Devinskej? Super, starý, tak lež ešte ďalej. Vidíš, že to pravidelne zažívaš tieto veci, tak sa drž. Ďakujem vám naozaj za pozornosť, za váš potlesk. Moje meno je Michal, jazdil som len pre vás. Toto skvelé ste vystúpal s maratónom NTB, Mariánka. Títo chalani sú naozaj skvelí a odmeny, tí, čo sedeli, ležali, si potom môžu nájsť do Max Sport Energy Protein tyčinky, ktoré sú tu nada mnou. Ďakujem veľmi pekne. Michal Pokorný, super, skvelé. No, a v tejto chvíli, dámy a páni, ja neviem teda, ako blízko